No čau. Ak máš veľa roboty, ale rád si dáš dobrý čajík, tak potom potrebuješ, aby AI agenti makali za teba, kým si ty pekne vychutnávaš svoju pauzičku pri čaji. Predstav si toto. Potreboval som hodiť na LinkedIn niečo o tom, čo je nové v AI. Namiesto toho, aby som nad tým sedel do noci, tak som jednoducho zapol Manusa, to je môj šikovný AI pomocník. Povedal som mu len tak v skratke, čo treba, a potom som si išiel spraviť fajný maté čajík. A kým som ja vegetil, Manus makal o 106. Klikal, ťukal do klávesnice, googlil, pozeral si všelijaké infošky a dokonca spravil aj taký súhrn tých najlepších vecí. Našiel, čo je nové, napísal taký super pútavý príspevok, ešte to pre istotu skontroloval, či to bude dosť dobre pre LinkedIn a poslal mi to. A to všetko, kým som ja dopil ten svoj čajík. A vieš, čo je na tom úplne najlepšie? Môžeš si to vyskúšať zadarmo. Tak 1-2 úlohy za deň a nič viac od teba nechceme. Takíto AI pomocníci ako Manus, to nie sú len nejaké obyčajné nástroje. Sú to skôr takí tvoji digitálni parťáci, vďaka ktorým máš potom čas na to, čo je naozaj dôležité. Chceš vedieť, ako ti AI môže pomôcť, aby ti práca išla lepšie od ruky? Tak sleduj ďalej naše videá, kde ti dáme ďalšie tipy a určite mrkni aj na náš web.